strany, super, to masz pedale, to zostaje to plik, jest to spadka w wodzie. Maminka zaveli, kiedy się pohneme. Tak, zelená, możesz iść. Prawe masz? Sa volá horná cesta, dobre? Ako chodia? Na prechode. Na prechode. Semafor. Je tri farba, čo je červená napríklad. Stop. A platia aj pre hráce? Pre hráce neplatia. Áno, hobby, hobby. Červený. Preukáži sa to, a vodičky preukáži. Toto je benzínka, alebo čerpacia stanica. Skúste hádať, kde sme to. Pokazie autíčky, čo sa spýtaš? Áno, v restaurácii. Ďakujem. Našho Donovalkova.